Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dovoľte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii Hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Dnešnou témou bude téma z oblasti dopravy, konkrétne z oblasti železničnej dopravy. Najskôr si povedzme niečo o spoločnosti Železničná spoločnosť Slovensko. Je to štátna akciová spoločnosť, ktorá má na starosti verejnú osobnú dopravu a ktorá prepravuje zákazníkov vlakmi. V poslednom čase tí, čo sledujú verejné obstarávania, si mohli všimnúť, že táto firma vo veľkom modernizuje, nakupuje, opravuje, prenajíma a môžeme, keď to tak sumárne dáme, tak sú tam obstarávania, významné obstarávania za posledný rok v hodnote 450 miliónov eur. My sme sa teda pozreli, že čo obstarávajú a či vôbec to, čo obstarávajú, je v zmysle účelnosti, hospodárnosti. No a žiaľ musíme skonštatovať, že pokiaľ ide o jeden významný tender na prenájom lôžkových vozňov, tak tuto Železničná spoločnosť Slovensko riadne prestrelila. Priblížme si fakty. Železničná spoločnosť Slovensko si chce prenajať na 8 rokov vrátane údržby a oprav 23 vozňov s možnosťou rozšírenia tejto zákazky na ďalších 13 vozňov. Spolu táto zákazka bude na sumu 47 miliónov eur. Z našich analýz vyplýva, že táto suma je poriadne prestrelená. Ak by totiž neprenajímali staré vozne, to môžu byť aj vozne z roku 1995, ale ak by železničná spoločnosť nakúpila nové vozne, vrátane údržby, by nás to podľa rozumných prepočtov stálo iba 26 miliónov eur. Teda my tvrdíme, že tieto vozne by sme dokázali mať nie staré za 47 miliónov eur, ale nové za 26 miliónov eur. Hovoríme o rovnakej báze porovnávania, vrátane údržby a starostlivosti. Ide teda o rozdiel 21 miliónov eur. Po starom, aby sme si tak predstavili, 650 miliónov korún. Je to obrovská suma peňazí. Ak dovolíte, tu by som krátko na to nadviazal, pretože práve sme v dobe, kde sa bavíme o uvoľnení dlhovej brzdy. A túto debatu celú spustilo vlastne Ministerstvo dopravy. Práve Ministerstvo dopravy, ktoré takto hospodári s našimi peniazmi. A priamo na tejto samotnej zákazke vidíme, keby sme nehovorili len o prenajme versus nákup, keby sme vynechali aj to, že staré vozne versus nové vozne, ale pozreli by sme sa iba na sumu, ktorú nás to bude stáť, tak vidíme, že rozdiel v cene je 45%. Ak si spomeniete nedávno na privádzač Lietavská Lúčka, ktorý mal byť obstaraný za 22 miliónov eur a po našom nátlaku, aby táto súťaž aby to bolo urobené verejnou súťažou, verejným obstarávaním, došlo k úspore 36%, čiže v konečnom dôsledku sa tento privádzač vysúťažil za 14 miliónov. Čiže vidíme 45% tu, vidíme len na Lietavskej Lúčke ďalších 36%, pri zákazkách rádovo 20-40 miliónov eur. A tu vidíte, tu chcem aj poznamenať, že naše aktivity majú zmysel, že to, že sme zatlačili, veríme, že aj táto prinesie svoje ovocie, ale chcem tu povedať, že Ministerstvo dopravy, ktoré iniciuje otvorenie dlhovej brzdy, sú majstri plytvania. To sú dva jasné dôkazy a mohli by sme ísť hlbšie do histórie. Sú to zlí správcovia a hospodári a taktiež zlí manažeri. Čo dokázal máj, keď sme mali na schôdzi, práve sme sa bavili o výkupu pozemkov, pretože boli neschopní vykúpiť predražené pozemky v dobe 2 rokov. Takže tuto len chceme to dať do súvisu práve aj s tou dlhovou brzdou, že vidíme, že práve toto ministerstvo
otvára túto debatu a pritom samo nevie hospodáriť a nevie manažovať svoj vlastný rezort. Vraciam slovo pánovi Maršovi. Ďakujem. Poďme teraz na niektoré otázky, ktoré z tohto vyvstávajú, že kde vlastne tie obrovské sumy, v ktorých váčkoch skončia. Lebo to není len tak. No a tu je kľúčová otázka, kto vlastne riadi železnice. Kto riadi túto železničnú spoločnosť Slovensko? Je to minister dopravy Arpad Eršek z Mostu Híd, alebo je to predseda parlamentu a predseda SNS Andrej Danko, ktorý má svojich nominantov v železničnej spoločnosti a ktorý sa rád hrdí tým, že zasahuje do fungovania tej spoločnosti a máme tu aj rôzne dôkazy a výstupy z médií, kde sám o tom hovorí, akým spôsobom riadi tieto železnice. Koniec koncov spomeňme si na zrušenie RegioJetu a návrat stratových IC-čiek. Tak preto sa teraz obrátime na tretieho koaličného partnera, na premiéra Roberta Fica. Pán premiér, nominanti pána Danka za tichej asistencie ministra dopravy pána Eršeka rabujú pred vašimi očami železničnú firmu, ktorá aj bez toho sa už teraz nachádza v polčase rozpadu. Pán premiér, naozaj vám toto nevadí? Vám je jedno, že železničná spoločnosť sa stala korisťou v rukách politických nominantov, ktorí sa k peniazom daňových poplatníkov stavajú ako k nejakej výhre v lotérii, v zmysle vyhraj voľby a môžeš si bačovať, môžeš všetko. Ďalšie otázky sú, že či ministerstvo dopravy ako hlavný zodpovedný za túto kauzu majú vypracovanú finančno-kapacitnú analýzu potreby týchto vozňov. Ak áno, žiadame, aby ju ministerstvo dopravy urýchlene zverejnilo. Ak neexistuje takáto analýza, tak potom je to o to väčší problém a prúser. Ďalej sa pýtame, táto súťaž už bola uzatvorená. Kto je víťazom tejto súťaže? Ďalšia otázka logická. Budú tieto vozne za tých 47 miliónov eur nové alebo staré? A ak budú staré, nebudú potrebovať rekonštrukciu, opravu? A ak áno, koľko bude stáť tá oprava a ktorá firma ju bude realizovať? Tu si treba uvedomiť, že oni prenajmú staré vozne, no a následne ich šupnú do opravy, ako to chodí buď ŽOS Vrútky alebo ŽOS Trnava. Lebo tam nemusia robiť nové výberové konanie. No a teraz poďme ešte trošku systematicky si dať pár faktov k tomuto prípadu. Aktuálna tzv. Turnusová potreba železničnej spoločnosti je 36 lôžkových a 4 ležadlové vozne. Čiže dohromady potrebuje spoločnosť 40 vozňov. K týmto číslam treba zarátať nejakú zálohu 15%, že ak sa nejaký pokazí, dostávame sa k číslu 47 vozňov. ZSSK hovorí, nie, my nepotrebujeme 47, potrebujeme 57 vozňov. A jeden vozeň si môžeme predstaviť 1 000 000 eur. Zásadnou otázkou v tomto prípade je, či naozaj železničná spoločnosť potrebuje takýto veľký objem vozňov. Podľa nás toto číslo je vysoké a niektoré vlaky sú poloprázdne alebo dokonca stratové. Samotné ministerstvo dopravy vlastní analýzu, ktorá hovorí, že napríklad vlaky Praha-Košice, tam premávajú páry Bohemia a Slovakia, takže napríklad tá Slovakia je zbytočná, že jednoducho je to stratová záležitosť. Takisto je zbytočné prevádzkovanie lôžkového vozňa v dennom vlaku Košice-Bratislava. Čiže existujú analýzy, o ktoré sa môžu oprieť a z týchto analýz vyplýva, že nepotrebujeme vôbec toľko lôžkových vozňov, stačilo by nám suma sumárum 20 lôžkových vozňov. Toto ale štátni manažéri z SSK neberú do úvahy.
Ak by sa železničná spoločnosť Slovensko rozhodla ležadlové vozne nie prenajať, ale nakúpiť a vo vlastnej režii sa o ne starala, tak by to po tú celú dobu tých 8 rokov stálo dokonca ešte menej, 22,4 milióna eur. Ak zoberieme do úvahy, že dobre, tak nie 20, ale 23, ako chcete, tak ten nákup by nás dohromady stal 25,76 milióna eur. Čiže nie 47 miliónov eur za staré vozne, ale 26 miliónov eur za komplet nové vozne. Úspora 21 miliónov eur. Vážení občania, milí priatelia, 21 miliónov eur. Čo to znamená, aby sme si to predstavili v oblasti dopravy? To znamená, že môžeme opraviť cestu z Popradu do Starej Ľubovne a cestu z Popradu do Svidníka. Komplet rekonštrukcia za tieto z Prešova do Svidníka. Komplet to môžeme zrekonštruovať za tieto ušetrené peniaze. Zhrnuté a počiarknuté, suma sumárum. Železničná spoločnosť Slovensko si ide na 8 rokov prenajať, predpokladáme, že staré lôžkové vozne o 100% drahšie, ako by firmu vyšlo, keby si na tých 8 rokov kúpila úplne nové lôžkové vozne, starala sa o nich, prevádzkovala a udržiavala. Keby ich nakúpila, tak nás tých 8 rokov stojí 26 miliónov eur. Z tohto miesta vyzývame pána premiéra Roberta Fica, aby sa osobne zaangažoval do tejto kauzy, aby zrušil túto súťaž a vyzývame ho, aby v rezorte dopravy zabezpečil manažerskú kontrolu a poriadok. Lebo to, čo sa tam deje aj ohľadom diaľnic, to, čo sa tam deje ohľadom železníc, tieto informácie sú naozaj vážneho charakteru a doslova si to vyžaduje krízového manažéra, ktorý by tam zaviedol aký taký poriadok. Hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti sú za modernizáciu, ale nie takýmto spôsobom, že za obrovské štátne peniaze vyhodíme ich za prenájom starých vozňov, len aby mali naši kmotrovia v pozadí a naši prepojení podnikatelia v Žozvrútky, v Žostrnava prácu na ďalšie roky a mohli tie zbytočné ležadlové vozne dokola opravovať. Takto sa dobrý hospodár nespráva. Ak kapacitne alebo odborne na to vláda nestíha, máme našich spriaznených ľudí, ktorí sa na to už nedokážu pozerať, odborníkov, radi týchto odborníkov ponúkneme, môžeme otvoriť verejnú diskusiu a môžeme tento zlý stav zvrátiť. Posledná veta na záver. Po 25 rokoch sa železnica premenila z dopravného prostriedku na prečerpávačku peňazí do privátnych vreciek. Žiaľ, je to tak. Ďakujem.